zdá sa mi, že tá atmosféra je tu dobrá, čo zatiaľ mám možnosť tu byť. A hlavne, ja som optimista, či už v tom prvom alebo v tom druhom kole. Verím, že účasť bude vysoká a verím, že Ivan Korčok bude mať silný mandát, respektíve silný výsledok ako dobrý základ toho druhého kola. Tie posledné dni, týždne kampane boli podľa mňa veľmi dobré zo strany Ivana Korčoka. Aj veľa ľudí prišlo na námestie, aj boli konečne debaty v televíziách a možnosť pre Ivana Korčoka konfrontovať svoje názory s inými kandidátmi. To všetko, myslím, pomohlo. Myslím, že ten záver bol veľmi dobrý, ale teraz to treba ešte viac mobilizovať, ak teda, ako všetci dúfame, sa dostane do druhého kola. Plánujete nejaké mobilizačné akcie medzi prvým a druhým kolom? My ako Progresívne Slovensko, no budeme pomáhať všemožne, ako nám zákon dovoluje, lebo ten je relatívne prísny tento rok. Pomáhať tomu, aby Ivan Korčok mal čo najsilnejší výsledok a aby bol našim novým prezidentom. Za Progresívne Slovensko to môžem slúbiť, ak teda to dopadne tak, že bude v druhom kole s Petrom Pellegrinim. Progresívne Slovensko je jednou zo strán, ktoré Ivana Korčoka podporuje. My sme to povedali relatívne skoro v tej kampani, že nebudeme stavať vlastného kandidátka kandidát. Minulý ten volebný cyklus sme nominovali našu podpredsedničku Zuzanu Čaputovú, to dopadlo veľmi dobre. Ale tento cyklus sme usúdili, že Ivan Korčok najlepšie reprezentuje naše hodnoty a že má splňa všetky predpoklady na to, aby bol skvelý prezident. A už niekoľko týždňov, mesiacov ho podporujeme rôznou formou, no a súčasťou toho je, že ako predseda strany prídem sem na volebnú noc. Pan Korčok tedy bude vlastne, nebo respektíve je protivládnym kandidátem, jestli sa to tak dá za vás říct. Je nezávislý občiansky kandidát, ktorého podporujú politické strany, nie len Progresívne Slovensko, ale nie je nominantom žiadnej zo strany. Je občiansky kandidát, ktorý zozbieral podpisy a áno, má podporu opozičných strán, tých, ktorí sú v parlamente, ale aj niektorých iných. Čiže na rozdiel od teda Petra Pellegriniho, ktorý je predseda koaličnej strany a je teda zjavne stranický kandidát, ktorý takto aj vystupuje. A prečo podľa vás potreba tá protiváha proti Robertovi? Hovorím to dlhodobo. Pre slovenskú demokraciu, pre každého na Slovensku, je dobré, aby nemali všetko. To znamená aj kontrolu nad parlamentom, vládou, nezávislými inštitúciami, ktoré chcú ovládnuť a ešte, aby mali aj prezidentský palác. To je jeden z dôvodov, pre ktorý podporuje Ivana Korčoka, ale nie len ten, samozrejme aj kvôli tomu, čo Ivan Korčok ponúka ako prezidentský kandidát a ako budúci prezident. By ste mali říct jednu vec, v čem je Ivan Korčok lepší než Petr Pellegrini? Je nezávislý, má jasné hodnoty, zároveň má skúsenosti dlhoročné s medzinárodnou politikou. A toto sú podľa mňa najdôležitejšie kvality. Je nezávislý a má jasné hodnoty. Ľudia vedia, čo od neho čakať.